Dobrý deň dámy, ukážem vám cvik na plné pery. Pery sa nám vekom prepadávajú dovnútra a aby sme tomu zabránili, tak budeme cvičiť toto. Idem hneď na vec. Zuby sú spojené, ale nie sú zaťaté. Zatlačím jednu peru na druhu a roztiahnem ako keby do úsmevu. Ale neprenášam napätie do líc. Celé napätie musí ostať v pere. Takže roztiahnem, zuby sú pri sebe, nie sú zaťaté. Usmejem sa. Zatlačím pery a tlačím hlavne tým stredom a tým vnútrom. Takže takú ako kačičku ukážem čo najviac červene. Toto je dôležité. Najviac červene musíme ukázať, ako keby sme trucovali. Výborne. A teraz použijem napríklad palec, ktorý si položím presne na stred a snažím sa palcu dať ako keby čo najväčší bosk. Ale celé napätie, energia, všetko ide stadeto z toho stredu. Nesmiete zaťať kútiky. To už potom necvičíte sval ústny. Takže poďme na to. Usmejem sa ako keby. Zatlačím stredom. Položím. A teraz sa snažím otlačiť ten prst. A skúste vydržať takých 30 sekúnd až 1 minútu. Celú dobu držte vlastne toto napätie a urobte 2 opakovania. Ja vám garantujem, že začne vás páliť ako keby tu vo vnútri. A je to vlastne známka toho, že ste cvičili správne, že ste sval dobre odkrvili a cvik budete cvičiť efektívne. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, majte sa pekne.